Chceš vidieť Londýn zhora? Tu máš 4 bezplatné alternatívy k London Eye či lanovke. Najobľúbenejšia vyhliadka je Sky Garden. Najvyššie položená záhrada vo vnútri mrakodrapu ponúka výhľad na mesto z 35. poschodia. Nájdeš tu aj bar či reštauráciu. Vstup je zadarmo, ale lístky si musíš rezervovať online, a to čím skôr, pretože sa míňajú rýchlejšie ako koláčiky na party. Ak sa ti neujdu, môžeš priebežne sledovať stránku, prísť ako host reštaurácie, ale to už nebudeš mať zadarmo, alebo skúsiť prísť hneď po otvorení a možno budeš mať šťastie. To som nemal v prípade Horizon 22, čo je ten mrakodrap oproti s najvyššou verejnou výhliadkou v meste z 58. poschodia. Aj tu platia rovnaké podmienky rezervácie. Ak sa bojíš výšok, navštív Gardenet 120. Je to romantická záhrada na streche 15 poschodovej budovy. Výhoda je, že nepotrebuješ rezerváciu, strechu máš viac menej sám pre seba a vidíš detailnejšie Londýn. Ak chceš ostať nohami pevne na zemi, tak si vyšľap na Parliament Hill Viewpoint Hampstead Heath Parku. Tak čo, presvedčilo ťa to, alebo radšej zaplatíš od 33 libier za London Eye? Sledujte!